tá nejoblíbenejší hra v Robloxu. Jaj, pomeňal, že ešte je 99 dní. Tak dobre. Tak to podľa mňa dá pre 5. My tu s Kulbrom budeme sledovať. Ja už idem. A ja rýchlo chod tam. Jaj, tu je chill. Nesmú si nás všimnúť. Áno, pôjde sa potom rýchlo schovať. Hej. Jaj, rýchlo utekaj. No, ale počkaj, musíme udiať oheň. No tak to bude dobré. Vidím ťa. Musíme priložiť do campfireu. Drevo. Preto si schovať. A potrebujem aj jedlo, bez jedla to nedáme. Ja jdu tady zabít králíka nějakýho. Dobre, tak položím bandáže. Jídlo, já chci jídlo. Idem ich Já sledovať. chci jídlo. Oddialenú kameru. Zabil jsem ho. Koula tam zabil zajaca teraz. Hej. A Bacon Boy? Musím skočiť na strechu, a to sa asi nedá. Dá. Pozri. Ja ešte, no cez dvere dá, ale cez hentu nie. Musíme rýchle. Za chvíľku majú Campfire 2. Za chvíľku majú Campfire 2. Rýchlo pokážem sem tu. A potom ich aj, potom ich aj vytrolíme s deckom, že pôjdeme zachrániť dieťa a oni tam pôjdu a akože tam nebude. Vieš, oni tam pôjdu A ja a proste nebude tam. Ja im teraz uhlie hodím do vody. Tak. Dobre, aj potom... Máme teda ten ovej Bacon Boy. Ešte musíme priužívať, lebo máme červené. Potrebujeme za celé toto. Poď za mnou. Idem do tejto zväzky. Tak idem. Potom, keď bude dieťa na mape, tak potom tam pôjde. Poď sem na strom. Skôr ma videli. Ja idem sem, že neuvidia, lebo ja som schovaný v strome, tuto v kríku som schovaný. A ja. Koula, poď dať Oni ťažia. Ťažia tam. Dobre. Poď sem, kde ja. Poď sem, kde ja. Poď sem, kde ja, prosím. Môžeme ísť to dieťa, môžeme ísť to dieťa. Áno. Ale teďkom bychom měli nějaký to dřevo dát do toho, aby jsme si vylepšili. Musíme si otvoriť. Všetko, čo uvidíš, takým dávaj preč železo a tieto veci. Co to je za dieťa? Ber to do sáčiku aj si. Bacon Boy, tady je nějaké dieťa. Zmizelo. Tak. Mistý. Ja, to je obrázok. Na zachránenie dieťa. Tam s tým smerom. Ale nepôjdem, nemôžem ho zachrániť. Dinokit. Jmenuje se Dinokit. Kde by tak mohl být ten Dinokit? Ja im budem troliť. Ja ich budem, vieš, ako troliť. Kulbro. Ako? Poďme zachrániť dieťa. S týmto viem im previesnovať veci. Dobre, ja mám spír, môžeme im ukradnúť dieťa, poď. Dobre, choď. Chodím ukradnúť. Vieme, kde je. Aha, oni nepôjdu pre dieťa nepôjdu cez nás, lebo oni sa podľa mňa boja. Ja musím rýchlo k ohni. Poď Bacon Boy k ohni, dobre, ty som si. Ale asi vykraftia mapu. Nemusím sa báť, neboj sa. Doufám, že nepríde jeleň. Kulbro. Ja tam rýchlo nabehnem a pozriem, kde je to dieťa. A Kulbro, jesť cez noc hente všetky maliny, aj zajace a tieto. A zabíjaj všetko, čo vidíš. Dobre. Všetko iba jedz. Dobre. Som pri nich kempu a idem rýchlo pozrieť, kde je to dieťa. Bacon Boy, rýchlo musíme. Dúfam, že mám žele. Viem, kde. Stred... Sebi, poď za mnou, tu. OK. Poďme ho zachrániť. To dáme. Tu. My ich vytrolíme. Áno, tu je. Poď. Ale to podľa mňa zomreme. Máš spír. Bacon Boy. Dáš mi, prosím, spír. Revolver je lepší. Hej, vieš čo?
Skús nalákať jednoho vlka a potom postupne takto. A keď budeš Po jednom. Áno. Ide jeden. Tak? A to všetko jedlo schovaj niekde. Ja všetko jedlo jem. Ale hento z dieťaťa viem kam schovať. Kam? Uvidíš. To máme úplne červené. Dobre, máme 100%. Ja im idem uchrániť bandáž. Kamo, lebo mne sa to nejak, ja neviem, ja Som si dal to jedlo a nejak sa mi to zrazu, vieš. Ja Bacon Boy, nejdem najít to dieťa. Nie, nepoďme. Dobré. Jak myslíš? Ešte, že nejdú zachrániť dieťa. Dobre, díky, už nemôžeme zomierať, už nezomrem. Dobre, lebo Jídlo, no tak... ešte, že si toho nevšimli. Mám čestku, kola. Počkaj, čo? Ešte, že si toho nevšimli. Kde schovám Wolfpelt? Kola, poď. Ešte, že nemajú mapu, lebo by možno videli, že sú tu nejaký cudzí. Mám revolver, idem zachrániť dieťa. Skôr? To sú vlastne česky, ja idem pre Česku. Tu je Česká. Hej, ber aj Bunnyfooty a Wolfpelty, aby toto si mohol potom rýchlo sa priblížiť k Peltedrovi. To je Česká, poď tak počkej. Mám bandáž, mám bandáž u seba, takže môžeme to potom, keby niekto zomrel. Padlo zo Česky. To bude dobré. Spír, to je veľmi dobré. Na to zachránenie detsko, to ja si pôjdem potom. Asi potom, no. Hej, sebi, ja to dieťa schovám do sáčiku a budem ho celý čas brať. Toto je vlk. Ja všetky veci dám sem za tieto boxy. Mám ďalšiu bandáž. Všetky veci dám za boxy. Poďme zachrániť dieťa. Bacon Boy, našiel som posed. Poďme zachrániť dieťa. Tak dobre, tak Sem za kravice, sem sa schovaj za kravice. Aby sme videli ich reakciu. Bacon Boy, kde by podľa teba mohlo byť? Aha, tie stoličky sa dajú zobrať. Pozri sa, tuto. Tu je niečo. Tu je dieťa. Ho poď zabiť. Dá zabiť vlkov. Vlkov. Ja potrebujem nitro. Ja také. Musíme zajít niekde, musíme najít... Kulbro, zobral si jedlo. Tu Vieš, co by bolo? Zobral si hento dieťa. Áno, Dobre, mám tu jedlo. ho mám v sačiku. Dobre. poďme. Prečo tu nie sú vlci? Kde? Mám na ne ten Spire. Kde sú? Tuto by mělo být to dieťa. Podľa mňa. Ešte, že si nevšimli tých vecí. Ono tu Je je iba Česká. Hej, tu je iba Česká. Tak Iba otvorí. Česko. Ešte, že si nevšimli hentých stoličiek. Že? A Áno, veci. áno. Ale kde budeme bývať? To jedlo. Ja som ho zabil, ale už je noc, tak ja bych... Tak ja sa taký nají, ja sa tiež najem. Ja mám vlastne plný sáčok. Poď za mnou. Dieťa teraz zobral. Poď za mnou. Nezobral nič. Dobre, poď rýchlo. Kde sú? Rýchlo, Bacon Boy, A tam sú tam. Pozor. Tuto je jelen. Rýchlo. Bež do kempu, prosím. Bež. Tu budeme bývať. Tu budeme bývať. Kde? Tu hore. Ja nemám tu jedlo. Alebo idem nájsť baterkovňu. Môžeme ísť sem, keď chceš. Abo hej, budeme bývať tuto. Ale moc ich asi neuvidíme. Budeme im brať aj... Počkaj, niekde bližšie ku kempu bývajme. Ja už som úplne pri kempe a vidím ich. Vylepšil som to. Crafting. Ešte, že nekraftia nič, takže... Ale vlastne ať kraftia. Ja chcem, aby kraftili, lebo mám hammer. Mapa. Tak? Co som našiel? Ja tu rýchlo behám. Nebudeme bývať na strome.
Áno, budeme bývať na strome, ja mám, choď pri campfire. Tu hore. Bacon Boy, koukej, tuto jsem dal mapu a tuto Ja som hladný, ja sa idem rýchlo nájsť. Prosím, ať idú niekam preč. Prosím, ať idú niekam preč. Oni vykraftili mapu. Nie, pomôcť, oni sú vedľa mňa. Zdrhám. Počkej, to ti pomôžem, dobre. Máme, počkej, každý si veme mi jedno. Ty si im kúpil mapu? Nie, dal som im to preč. Jaj, dobre. Tá mapa. Ja budem bývať tuto. Vidíš ma? Kde si? Koukej, Na strome. tady je nějaká cesta. Vedľa toho stromu. Vidíš ma? Pozrite ste sem, jestli tu Tu je som. nejaké čestvo. Dobre, ale že potom tú mapu si mohol dať úplne, že pred z kempu. To sa úplne, že nedá. To je žaba. To sa nedá, dobre. Ty jdeš, no, tak už máme jedlo. Poď sem hore. Poď ešte nejak vytroliť, ešte viac vytroliť. Ja ich viem vytroliť. Viem ich vytroliť. Kde je Česka? Bacon Boy. Jo, ja je Česka. Počkej. Som pri crafting bench. Ja vidím, že furt majú deň jedna. Craft všetko, choď pre drevo, rýchlo, crafti drevo. Toto je lepšia sekera. Crafti. Dobre, ideme ďalej. Maši, poď, jdeme. A poď, a vykraftíme. Diamond žaba. Dajme, pozri sa, čo mám. Dajme im všade okolo im dajme potom pasty. Áno, to chcem spraviť. Bacon Boy, dobre. Vyupgrade. Áno, upgrade. Čakaj, nekrafti pasti. Poď. Čakaj, drevo. Zabijem tú žabu, zjem jedlo a zrám. La. Ja si tam pôjdem pre čestku. Dones mi prosím jedlo. Tu máš veľa mŕkveje. Kde? Dobre, ale dones mi normálne. Musíme urobiť zásobu. Dobre, ja som si dal. Kto ich sem dal? Čo to je za typ? Kdo sem dal pasti na myši? Jaj. Ja ne. Prosím, ať idú preč. Hej, Sebi, ja mám benzín, ja im ho vieš kde? Ja ho dám, tuto kde sú prúty, tak do vody. Prosím, ať idú preč. Prosím. Áno, prosím, nech idú preč. Tak. Prosím. Breadfruit. Bunny food. Lebo ja sa potrebujem najesť. Kde je bunny food? Ja mám bunny food. Tuto sú ako 2 bunny. Jaj. Hej, ukradnem im bandáž, máme 3 bandáže, berem. Jaj, kde mám? Jaj, už je noc. A kde budeme bývať? Ja neviem, tuto som schovaný, to ma nevidia. Kradnime im jedlo. Všetky craftingy tiež. Mal som si aj ja kúpiť hammer, lebo ja mám veľa diamantov, ja na to mám. Koľko máš? Asi približne. 70 skoro. Húha, mal som si aj ty kúpiť. Mám jedlo. A Bacon Boy. Kde si? Idem ťažiť. Ja nemôžem nájsť kemp. Ja nemôžem nájsť oheň. Kde? Zostaň tam. Ja si dám berry. No dobre, už ho vidím. Už som tu. Bacon Boy. A ja mám nejaký pír, niekomu upadol pír. Koho nevypadol ti pír? Dobre, už som tu skoro. Už som tam. Ide po mne jeleň, poď ma zachrániť. Vypadol ti tento spír? Ty si u dieťa. Áno. Vypadol ti spír? Dobre. Kamo, ale tu sa dá dobre bývať, tu sem ti nikto nepôjde. Je tu jeleň, pozor. Drone, pôjdeme do tej baterkárne ráno. Prosím. Musím najesť. Ja už mám skoro toto jedlo. Tam je jelen. Ja idem si hľadať bunny footy. Ale už je ráno. Už bieží preč.
oživiť. Poď ma oživiť. Dobre, mám 3 bandáže. Mám 3 bandáže. Tam ju. Hej, počkaj. To som normálne našiel všetku. A nie som poslali. Rýchlo. Kde je česká Bacon Boy? Bacon Boy! Jaj! Kde je česká? Oh my god. Vykraftím im niečo hrozné. Dúfam, že Koula a Bacon Boy sem neprídu. Rýchlo ideme do kempu. Ale tak ja potrebujem jesť. Ja im to dám úplne niekam inám. No, musíme vylepšiť ten oheň. Tak. Ja idem pozrieť, že čo tam robia, sa sem schovám. Nie. Ona furt chodí okolo mňa. Bunny trap. Ja vykraftila si bunny trap. Ja bear trap. Ó, mám železo. Ja mám železo. Jo, do craftingu. Zabijem tu vlka rýchlo a musím sa nájsť. A nedaj. Ja mám ešte viacej železa. Nie. On tu chodí. Ja si spravím niekde dom. Som sa schovať. Za strom som sa stihol schovať. La. Spravme si dom z logvolov potom. Dobre, alebo zo šelfiek, alebo zo šelfiek, aby sme mohli ich preskakovať. Nie, ale aby nás nevideli. Jedlo. Tak ale kvôli to nemôžeme chodiť von. OK, tak dáme, ale jedno dáme zo šelfiek a ostatné logvol. Dobre. Tu sa schovaj sa za toto. Počkaj, Bacon Boy, vylepší. Mám šelfky. Dobre. Dobre, a poď ďaleko. Počkaj, však ja som to Poď si to niekde sem dať pri stromy, aby nás nevideli. Nie, on je tu. Ja som tam dal železo a tam není proste. Nie, oni tu všetci chodia. Ja viem. Ja potom pôjdem druhé dieťa zachrániť. Ja, železo, konečne mám železo. Dobre. Alebo nemôžeme ísť druhé dieťa, neviem, kde je na mape, pretože... Hej, kúva, kde si? Bude to malé, ale potom... Spartakovali, poď sa schovať do toho našeho domčeku. Bacon Boy, kde si? Nie, my musíme... Som starvingovaný. Kde si? Ja sa nemôžem hejbať. Prosím, nájdi mi jedlo. Dobre, skip. Jaj, kultisti útočí. Tak rýchlo poď. Ale ja sa nemôžem hejbať. Ja, sebi, poď sem. Ja sa to bagnula, ja sa nemôžem hejbať. Ďakujem. Ja sa nemôžem hejbať. Máme kúsok vyholdu. Ja nemôžem ďalej nič. Dobre, už sa môžem hejbať. Ja jdu k ohni. Ja budem na... No asi nebudem. Ja im pomôžem. A ja. Tak, to som tam rozdiať. Útočí kultisti. Rýchlo sa musím schovať. Dáme ho do Ja ohne. ukradol som im kultistu. A ja som im ukradol skoro Pred všetky. jeho očami zmizol. Ja ich zatvorím do tejto. Nie, pomôžte, zomrem. Ja mám peniaze. Jaj. To čo tu dali tí kultisti? Nie. Ty si kde? Môžeme si urobiť naozajstný dom, nebudeme bývať zo šelfiek, ale ja potrebujem jedlo. Čakaj, o chvíľku ťa prídem oživiť, dobre? Kulbro. Idem oživiť za Kulbra. Kulbro asi zomrel na jedlo.
Stávaj. Poď, musíme to dať. Prečo si zomrel? Ja, lebo toto, po mne išiel. Kola, mne sa vybil mobil, tak sa musím joinu naspäť stále, tak Kola, musíš hľadať bandáž, alebo ožil máme bandáž, predstav. Kde je bandáž? Ja idem do baterkovne. Ty si zobral tie bandáže? Áno. Ale prosím, choď pre mňa zbierať jedlo. Ale kde je dieťa? Ja ho mám. Daj ho mne, ja ho chcem. Kola, Chod do baterkovne a tam ho máš. Tu bývam. Dobre. Aj ty? Áno, všetko pozbieraj preč, to hodím. Jedlo. Nám to hore. Dajme tam všetci jedlo. Budeme iba teraz jedlo a potom ich budeme začínať prankovať. Dobre? Tie baterky vyhoď z balkóna. OK. Broken fan. Bacon boy! Bacon boy je mŕtvý! Nie! Ježím ho. Tak, odhodil. Železo. Dobre, ale chodím tam rýchlo hodiť tú bandáž, aby, vieš, mohli pokračovať. OK, Bacon boy, kde si? ale čakaj. Čakaj, keď pozbieram železo a dám ho donútra, ako podložky na stôl. Bacon A boy! ja mám železo tu. On je mŕtvý! Čakaj, Jaj! tu máme jeden koberec. Rupni dieťa bandáž, ja im idem trošku pomôcť aj. Čakaj, idem ti položiť bandáž. Idem ti dať Idem bandáž. trošku pomôcť. bude mať červené oči, ten normálne. No a daj dieťa, dropni aj dieťa. Nie, nechajme ho tu. A tuto, aby spalo. Alebo aby neviem, čo robilo. Idem im tam rýchlo hodiť bandáž. Aby ma nevideli. Sem dám broken fan. Idem hľadať bandáž. Do stroja hodím ju im do stroja som im hodil. Hej, Bacon boy, mám bandáž! Ale my nemáme jedlo. Teda nie je vlk, ale jeleň. Oni majú campfire, nemajú. Bacon boy! Ale ja nemám jedlo. Mám ti doniesť, idem ti doniesť. Áno, ja potrebujem jedlo, inak zomrem. Ale rýchlo. Dole vlk. Ale ja zomrem. Som mŕtvý. Poď hore. Lebo ide aj po mne. Dobre, som mŕtvý. Nevadí, sme tu iba Kolo a ja. Som starvingovaný. Zomreli sme. Tak tento prank je trošku fail. Hej. Jedine, že by nás myslel, že potom, keď nájde bandáž, jedine, že... Abo tak, teraz sa líbnime a joiníme, a povedzme im, nech sa joinu nech sa joinu na náš private a povieme im. Dáme im invite. Ja som sa líbol. Dáme im invite. Ja som mŕtvý. Podľa mňa si budú hovoriť, že kde sú. A povieme im to, že sme ich prankovali. Nie, ešte ideme jedno kolo prankovanie, či? Nie. Dobre, keď chcete part 2, dajte like, musí tu byť 5 lajkov. No, Áno. tak, idem ich invitenúť. Ale, tak, Bacon Boy. Bacon Boy sa joinul. Ahoj. Ahojte. Čaute. Zdalo sa vám divné niečo a diali sa vám divné veci, keď ste hrali, že ste napríklad nemali dieťa a tak? Áno, Áno. vy ste mali, my sme vás prankovali. Áno, to sme boli celý čas my. Poďte som. Jaj!
Pomocou, a teraz naháňa. Pomoc, počkaj, poď preskočiť bariéru. Dobre. Poďme na Poď ňu. preskočiť bariéru, rýchlo. Dobre, preskočil som to až Nie, ja nie. Tichá bolesť. Ja nie, pomoc mi, ale oni sa sem nevedia dostať, takže aj ja som čul. Ale sem sa nedostanú, tuto, musia preskočiť bariéru, sem sa nedostanú už. Vieš, tak za to vám dáme aj my prank. Dobre, Jo. keď chcete pár dva. Vyprenkujú. Jaj. Áno, aby vo